a donese aj certifikát, že voda je pitná. Takže niekto z domácich mená tu vidím a je ich aj celkom dosť, takže to som prekvapený. 48 šialencov, dovolím si povedať, sa dnes našlo a postaví sa na štart prvého ročníka Triax Half Ironman Čunovo 2010. Najväčšia hviezda tuto okolí našich rajónov, Peter Vavrovšek, autor Tufo z Zlín s dvojkou. Karol Žalaj, no neviem prečo mu dali dvojku, asi zrejme, pretože dnes bude znovu druhý. Karol má už aj tú prezývku takú pravidelne, že Karol Žalaj druhý, alebo Karol druhý Žalaj, a po jeho anabáze do rôznych tých emirátskych destinácií už sa začalo aj o ňom písať, že je Al Žalaj Karol z Nereusu Žilina. Trojka Tomáš Bednáš v novom klube Ultimate Power Racing. Tomáša sme ešte v Lani videli jazdiť za český Triexper tým. Videl som, že keďže od nich odišiel, zobrali mu aj bicykel a Tomáš dnes ide na svojom starom Durateku. Štvorka Martin Šimkanin, Extravaganza tým. Peťka Mišo Kulik, pripomínam, že majster Slovenska na ironmanských vzdialenostiach z minulého roka z Nitry, Nita Slovakmenu. Česká Dano Palko, autor Tufo Zlín. Tieto dve som už spomínal, krásavice. A ďalej tu máme Aleša Farkaša, Petra Banáka, Dalibera Noseka, Jana Grasla, Rasťa Brždiaka, Mira Jarošinca, Tomáša Strašku a Jana Krajčoviča z Trikluby Fakulty telovýchovy a športu. Takže toto je tá štartová listina odvážlivcov, ktorí sa dnes rozhodli, že sa trošku schladia v ramene Dunaja 14,5 stupňovej vodičke. Tu to bude koľko kruhov? 4. Tu je kanál a tu je depo. Tu je kanál a tu je kanál. Tu je depo. A my vybehneme sem. Tam budeme robiť také esíčko. Takéto jedno esíčko. Sporty sú, že nie všetky čipy sú vydané, takže pretekári, ktorí ešte nie sú označení týmto zariadením, nezabudol, že ktorý má skončiť. Vavrovšek ako vždycky jednotku, on vždycky sa tak nahrabe na tú prezentáciu. Ja prvý, ja budem onej prvý cieľ, dajte mi jednotku. Takže, a je vybavené. Poprosím vás, keby ste už vyliezali von z depa, pretože o malú chvíľu tu v tomto stane firmy Nokia spravíme poučenie o tom, aké máte vzdialenosti, koľko okruhov, kadiaľ sa to pôjde, proste oficiálne poučenie pred štartom. Krajčovi, však to hovorím tebe zase po česky. Takže hlásenie rozhlasu v českom jazyku. Milí Čechovni, čipy se vydávají ve vozidle Škoda Octavia firmy Sportis. Jazdili v balíku, až kým sa neroztrhali na behu. Tu to bude úplne o niečom inom, tu je taktika úplne iná. Povolené dávať pod neoprény? Asi áno. Áno? Podľa pravidel nie. Podľa pravidel číslo nemôže byť pod neoprénom. 001. Mišo, nemáš taký správny? A tady Mišo všetko. Nemá byť. Nesmie byť. To má byť peniaze. Dobre, tak povedz meno a dobre si. No, takže oficiálna štartová listina hovorí, že 41 ľudí zaprezentovalo, pôvodne som mal tu vyššie číslo, ale zrejme niektorí, keď sa napili z Dunaja, zistili, že nie je to až tak pitné, trochu ozelenili a vzdali, cúvli a títo statoční chlapci sa rozhodli, že to skúsia. Ja si myslím, že keď sa môže plávať v Prahe, vo Vltave, že kľudne aj v Čuňove, v Dunaji, kvalita vody rovnaká.